Zdravíčko, dámy a páni, vitajte u štvrtej epizódy na Days Gone. Jedna otázka na začiatok, nemá niekto z vás klímu? Do prdele. Takú za 200 eur, vieš, keby si chceli náhodou predať, tak hit me up. A inak mám tu 28 stupňov, takže keď náhodou nebudem vedieť rozprávať alebo niečo, tak je to tou teplotou, hej, pretože tu sa proste nedá žiť v tomto skurvenom dome. Je tu 30 stupňov bežne cez deň s otvorenými oknami do korán. Keď ich zavarem, tak je tu aj 34-35 stupňov. Každopádne... Chce to už nejaké závesy, alebo rolety, alebo hoci čo. Každopádne, hej, po minulej celkom povedal by som nevydarenej epizóde. Aspoň ten koniec bol taký, no, pekne povedané na piču. Tak dneska by sme sa konečne niekam mohli aspoň dostať. Sfetovaný na plech, zničta hnízda a jo, tu je ten cintorín, jasné. Tak ale, dobre, poďme sem. Pome zničiť tie hniezda. Chce to dotankovať motorku, ale neviem jak. Dá sa tu niekde dotankovať motorka? Kamo, vieš mi dotankovať motorku? Palivová nádrž. Ja som si kúpil tu... Aha, ja som ju vlastne tunil. To možno preto má tak málo, že? Aj keď to sa mi nezdá, že by mala o 60% viacej. No opravené na 100%, ale iba 38% paliva má. Ale v tých Nero checkpointoch býva. No, presne toto. Keď sa tam budem rýchlo cestovať, tak... Mám 25%, okej. Okay. A ten Nero checkpoint je tu. Tu je, super. Výborne. Lebo nechcem o to prísť, jak minule. Takže dotankuj to. Naštítam. No dobre. To som fakt nechcel. A ešte by sme tým pánom mali byť aj bližšie k tomu... Svetovaný na plech, ale... Nič, ideme sem. Ideme ničiť tie hniezda. Hey Cope, this man I'm tracking down. Who did he kill? Why do you care? It's just another bounty job, isn't it? Now look, I don't care. I just want to know their names. Who, Cope? One of them is a man named Randall. Been with the camp almost a year. I didn't know the other two. You want me to ask? No, I guess not. You find that son of a bitch, you radio me. Copeland out. Jo, to je to, čoho chceš živého, že? No do prdele. Počkaj, každopádne, teraz sme tu cez deň, čož actually... Nie je moc dobré. Lebo všetci budú vonku. Každopádne... Bude ich menej práve vnútri. OK, to mám tlmič. Čo? Niekoho vidíš? Lebo ja moc nie, popravde. Kde má byť vôbec to hniezdo? Ne, vážne. Až tam niekde vzadu. Oblasti zamožené fríkry. Oblasti zamožené fríkry sú veľmi nebezpečné, pretože v nich mají fríkry sva hnízda, ve ktorých v průběhu dne hibernují. Spalte všechna hnízda v zamožené oblasti a vyčistite cestu pro rýchle cestování. Aha. Takže to mám vlastne rýchle cestovanie. OK, ale... I'm scared. Jak sa prepínal ten pohľad? Nevážne.
A tak to dobré. Joha, to sú zvuky tých... Čo ti jebe, jak som sa zlakol. Jo, toto majú hniezda, aha. Nie, počkaj, vlastne ono, cez deň ich tam bude pokokot v tom hniezde. No do prdele, počkaj, ale... Okej, v kuše nemám absolútne nič. Chcem to robiť. I'm scared as fuck. Jak sa to hádzalo? No takto. How did you like that? Huh? Come on, you sons of bitches, come on! Okay. To ich zase toľko nebolo. Či ešte pôjde? Nejaké druhé... Ich tu je 6 hniezd! Aha! Ale tak sa takto, keď budú vybiehať po troch. Keby som aspoň nejaký aim mal, tak by sa to mohlo dať. Môžem tam teraz ísť? Okay. One nest done. How many more you got? Ešte 5. Deacon. Doslova to máš na ľavo hore napísané. Takže môžem sa ísť, ale... Vyzerá, že to nič není. Som čakal, že aspoň nejaký loot tu bude po nich. Škoda, škoda. No dobré, ale kámo. Toto mám akože ešte 5 hniezd nájsť. Kurva, fix. Ok, tam vidím druhé. Ok. There's gotta be a nest in this shack. Ja to asi pre istotu zoberiem, pretože henta moja už je tak trošku rip. Oh yeah, a nest. Okay, you boys just keep right on sleeping. Don't pay no attention to me. To som nechcel. Come on, boys and girls. Let's do this. Get in there. To by bolo. A je tam niečo? Také to bude možno až za tou chatkou, že? Vy tu robíte čo? Zaujímalo by ma, taká akože otázka na telo celkom. Ok, vieš čo, ja si vyrobím tie koktejly ďalšie. Jeden, druhý. Koľko týždeň som to nehral, ale ovládanie si pamätám. Pretože som bol chorý tak trošku. Ale v pohode, covid to nebol. No dúfam. Tak negatívny som bol, tak asi dobré, nie? Ja, tu je kanister s palivom, super. No dobré, ale kde sú ostatné? Počkaj, že to není ten vlak, ktorý si myslím, že to je. Bagana, tak to sme pekne vprdeli. To mi ten náboje stačiť fakt nebudú. Hej, ale kde majú byť tie ostatné hniezda, veď som slepý úplne. Jo, aha, počkaj, to je také obrovské, hovno. Nie, to je toto tu. Wait a second. Hej, pozri, tu ešte 4 hniezda sú niekde. Ja som fakt slepý kokot. To sa není možné. Ok, podľa mňa minimálne jedno bude to vnútri v tejto budove. Nie. Pane vlku, jeb ťa na to.
Tebe jebe. Môžeš zomrieť? Alebo čokoľvek. A ja to vidím na mape, tie hniezda, mne to zakrýval mikrofón, počkaj, ja si ho musím posunúť. Ja to celý čas vidím na mape, mňa jebne. Mne rameno od mikrofónu zakrývalo mapu. Ježiš. Amatér. No dobre. God damn it, what you all shit yourself at once? Jesus Christ. Okay, so to nemám dobrý pocit. Jo, je tu, ale hniezdo. What the hell are you doing in here? Deacon, prestaň všetko komentovať, čo ti jebe už, akože fakt. Getting kinda cold out here. Thought I'd help you out. A kurva. Au. Jebe. Toto sa bolo perfektne zahrané, ty kokot. Odkiaľ sa ten vlk zobral? Povedz mi. Dobre, ale dúfam, že nejdem od začiatku. Mám stále zničené dva, dobre. Kde sú tí skurvení vlci? Takže teraz nebudeme tu, hej? Damn it, what you all shit yourself at once? Jesus Christ. Chápem. Getting kinda cold out here. Thought I'd help you out. No do piči. Okej. Koľko si to neviem predstaviť hrať na konzoli. Finally. Goddamn freaks. What the hell are you doing here? Počkaj, oni tu majú ešte jedno? Aha. To preto ich tu je toľko. This place is a death trap. Okay, gotta be careful. It'll warm you up. To nebol headshot, hej. Nevidím. Bounty. Okay. Prebijeme to. Mám necelý jeden zásobník momentálne. Čož, jak asi viete, tak není úplne veľa. OK. Tu je ešte jedno. Tebe jebe. Come on, fellas. No poďme. Ďalšie. No, horím. Ale však ne teraz. Čakaj. Is that the last of them? Moj ty tondo, tak toto bola bolesť. Dobre. Boozer, it's done. I cleared those nests, should be less freaks on the mountain from now on. Hey, Deke.
How'd it go? Were there a lot of them? Yeah, but I wanted to clear them while it was still light out. You know how the sunlight bothers them. Yeah, that's probably the way to do it. Anyway, well, thanks for doing that, Dick. Get some shut-eye, Boozer. Deacon out. Oh, Bože. Okay. Už nikdy viac. Už nečistím hniezda. Čo to je? To potrebujem. Medviedice Mallorýová. Okay. Cool. Akože flašek je tu jak najebaných. Som si myslel, že sme akože v Amerike, nie v Česku. Koľko piva, kurva, fix. Dobre. Zoberieme pekne palivo. Zoberieme aj súčiastky. Ešte jednu môžem. To som nechcel, fakt. Dobre, máme fulku. A motorku mám... tu. A! Nejakú tú handru zoberiem ešte. Na molotovi. Lebo jak tak na to pozerám, tak ich budeme potrebovať. Ale dobre. I like it. Á, tak tam toho moc nechyba. Good. Akože ale furt to žere. Jak debil. Dobre, sem pôjdeme až potom. Svetovaný na plech. Kokot, ja ho mám chytiť živého. A to jak? Zoberiem to skrátku. Čo sa môže stať? Když dopadáte, môžete zmieriť poškození spôsobené vašim motorce stiskem Shift, CTRL, že im zrovnáte kola paralelne po zemi, dopad ze skoku z veľké výšky vaši motorku vždy poškodí. OK, dobre. No, budeme za to hádiť, čo sa to proste nestalo. Ja nemám dotankované, akože for real. Čo je to tu? Zlikvidujte hnízda. O, ďalšie. No dobre, ideme chytiť tohto idiota. Aj keď hovorím, neviem, ako chytím živého, ale tak... OK, I guess. Skúsim. Why do you care? It's just another bounty job, isn't it? Now look, I don't care. I just want to know their names. Who, Cope? One of them is a man named Randall. Been with the camp almost a year. I didn't know the other two. You want me to ask? No, I guess not. You find that son of a bitch, you radio me. Copeland out. You get this. Okay. Dotankované by bolo. Však, ale... Aha, ja sa nesmiem hýbať. Which way? Gotcha. There he is! Cíl lovu motorkář. Niektoré cíle lovu sa budú brániť a iné utečou. Dostanete svoj cíl a pro dokončenie zakázky je chyťte živý. Najlepší metodou je najet do nej nebo střílet na jeho motorku. Váš cíl však musí zústať naživu. Silver helmet. Red gas tank. That's it. Oh shit! So you thought you'd ride into Copeland's camp, shoot the place up, that about right? Kill a few folks, take some shit, and just ride out like you were just chopping them all. Boj na motorce. Když sedíte na motorce, stisknete pravé tlačítko, čím zamieríte cíl a stiskem ľavého vystrojíte z pištole i jasné. Bike!
Kamo, kde sú moje nekonečné náboje? Môžeš? Ja mám náboje. Čo robíš pri mojej veči? Vypadne od bozra. Čo zmrde? Shot Manny, you know who fixed my bike then? Stupid piece of shit. S kým sa rozpráva? Screw you! You wanna cope with Stoney's? You little bitch! That's what you are! You little bitch! Nice, svetovaný na plech. 3000 skúseností. Ďalšia dôvera, výborne. Spozriem, nemôžete ísť na sever dokument... No, jasné. Cope, it's done. I got him. Mark down these coordinates and send your man out of here. You hear me? Is he alive? Drifter. Drifter. Yeah, he's alive. But I won't promise you how long he's gonna stay that way. Deacon out. Drifter, hold on. You tell him, Drifter. You tell him I said go. He goes to go himself. Vieš čo? Nemému decku ani vlastná mater nerozumie. Dobre, tak... Výskumná lokácia Nero. Copelandov tábor. A ja mám nejaké skúsenosti. Teda nejaký bod. Dovednostný. Jeden. Ok. Vyšší presnosť pri mížení zbraní na dálku pri pohybu. Schopnosť navázať na útok zblízka útokem na dálku s drtivým poškozením. Predĺžiť dobu zobrazenie ikon ve videní pro prežití. Poskytne šancu získať späť niektoré vystrelené šipy z kuše. Toto je celkom dobré. Aj sem. Ďakujem. No, výborne. Náhodou nejaké náboje na motorke nemáš, alebo tak nejaký loot. Vycúcať ti nádrž nemôžem. By som chcel asi veľa, že? No, dobre. A to ďalšie, ten Nero Camp. Poďme na neho. Poďme ešte do toho Nera sa pozrieť. Ale ja nemám náboje zas. Prdele práce. Dobre, môžem sa portnúť sem. Môžem. Asi ma to bude stať celkom dosť paliva. A ešte mám 60%. Je dobre. Wow, už mi takto menom hovoria, pozri sa. Dobre, motor mám zatiaľ najlepší. Výfuk takisto. Úložný priestor nemôže mať, potrebujem úroveň dôvery 2. Škoda. Veľká škoda. Úroveň 2 na väčšiu palivovú nádrž. Lepší rám. To nič nezvyšuje. Prečo by som... Aha, tento zvyšuje. Alternatívny RAM, aha. No, ten vyzerá veľa lepšie, popravde. Trakce a odolnosť. Chcem pneumatiku? Nitro chcem. Jo, to mám?
Som idiot, prečo som to nepoužil? Good choice, man, good choice. I'll be here. See ya. Dobre. Just looking. To popredávame veci. You got something to say about it? Prodať všechno. Yes. Výborne. You do the killing, I'll do the counting. That's all. Kuchyne predáme kože. That's it. Jo, nemám. Ja, ale vlastne ma zabili, že áno. What's up? Hey. Ari. You looking for something? Dobre, tak mi daj ten rám teda. Nejaká tá odolnosť navyše sa hodí. Thanks, man. What do you need? Náboje. Do pištole. That'll last you. Ja mám absolútnu nulu. Tebe jebe, ja nemám ani cent. Right. Ani na smrzlinu nemôžem ísť. All right. Otras. Dobre, pustite nás von. Let me get the gate. Boozer, you there? Just calling a checkup on you. Yeah, do you come here? Hang in there, buddy. As soon as we get that arm patched up, we're riding north, just like you said. I hope so. God, I miss you. Just work on getting better. Ja som idiot, som mohli sem. Zatiaľ. Dobre, tak dáme zatiaľ toto. Označilo sa to? I still got some work to do on the bike and we gotta stock up on some gear. But once you're patched up, we're out of here. Deacon out. Akože to palivo strašne dochádza. A tak tam pri tom nare bude zase nejaká. Nejaký kanister s benzínom. Aspoň myslím, že to nebude diesel, že? 1-9 TDI. She'll set you free. Broke another goddamn racer this morning. In our supposed global utopia, instead of getting the best products from around the world, we got the shittiest products cheap for perfectne. Last 50 years was built to break. So that you could buy once, buy again. You always had to get the new car, the new phone, this and that. Okay. All to feed the beast of crass commercialism. You want something built to last? You couldn't go overseas, nope. You need real, hard-working Americans at the helm. When we build something, it'll stand the test of time. And the same hands that built this country? They'll withstand anything this new world throws at us. Our roads bend, friends. Nemám. But they do not break. And neither will we. This is Mark Copeland for Radio Free Oregon. Don't believe the lies. You look pretty broken to me, Cope. But hey, whatever you say. Nothing wrong with a little crap. Kde je kurva ten Nerocamp? Akože vážne. Right on target. No dobré, to mrdám. Môžem sa ísť niekde vyspať. Copelandu v tábor nechcem. Môžem ísť pozrieť na buza? Jak sa má? Chlapak. Tu si nemôžem akože dotankovať alebo tak niečo, veď to prdele práce. Rád by som. Bus? Žiješ? Zásoby. Cool. Moc sa mu to neľúbi asi. Á, tak... Hej. Like Boozer says, I hear a bunk calling my name.
Nice. All vidím right. Svetlo. Okay. Let's go. Tak, let's go. Ale akože, popravde vie byť tá hra ťažká, na to godom lahy. A hovorím, neviem si to predstaviť hrať na konzoli. Aj keď máš ten ovládač v ruke chytený, tak asi dobré, že? Jo, dá sa toto tankovať, výborne. Čo zas? Ja ti dám fortuna. Kde mám napred peniaze na to? Že dajú mi 100% oný bonus k depozitu. Do 30 eur. Mhm. Kde tých 30 eur mám nabrať? No dobre, každopádne dámy a páni. V ďalšej epizóde sa pôjdeme pozrieť až na tie Nerocampy. Tuto viem končiť. Takže, ak sa epizódka páčila, viem veľa za like. Ak nie, no tak si podržíš ľahko teplá krvku tam. Ja sa mi ľúčim. Neserte Batmana. Hrávajte Pac-mana. Pri ďalšom videu sa opäť vidíme, v tej sa majte krásne. Užívajte si deň a čau čau.